24. december. Druhé ráno sa ponáhľal do kancelárie. Veta aj prišiel skoro. Chcel byť prvý a prichytiť Cratchita, keď sa on neskorí. Potom zatúžil z celého srdca. A podarilo sa mu to. Áno, podarilo. Hodiny odbili 9 a Bob nikde. Prešla štvrť hodinka, Bob nechodil. Oneskoril sa o plných 18,5 minúty. Scrooge mal na kancelárii dvere do korán, aby videl, keď Bob vojde do svojej kutice. Prvnež otvoril dvere, z hlavy si strhol klobúk. Aj šal mal už zložený. Bleskovo sa usadil na stoličku a už aj škrípal perom, ako by chcel dohoniť zameškané. Hej, ako si to predstavujete? Prísť takto neskoro. Prepačte, pane, áno, oneskoril som sa. Áno, oneskoril? To si myslím. Rád ste prísť sem, vážený. Je to len raz v roku, pane. Už sa to nezopakuje. Včera sme sa trochu zabávali, pane. Teraz ti dačo poviem, kamarát. Takým veciam je raz za navždy koniec. A preto ti idem zvýšiť plat. Bob prikročil trochu bližšie k svojmu vládcovi. Blíslo mu hlavou, či by nemal Scrooge zraziť na zem, zavolať ľudí z dvora na pomoc a držať ho, kým by nepriniesli zvieraciu kazajku. Veselé Vianoce, Bob. Veselšie Vianoce, milý chlapče, aké som ti pripravoval niekoľko rokov. Zvýšim ti plat a urobím, čo bude v mojich silách, aby som pomohol tvojej rodine v ťažkostiach. Porozprávame sa o tom popoludní pri čbáne horúceho vianočného punču. Zakúr tu poriadne, ale prv, ako chytíš pero do ruky, choď kúpiť ešte jeden uhliak. Scrooge dodržal slovo. Všetky sľuby splnil do bodky, ba urobil aj viac. A malému Timovi, ktorý zostal nažive, bol druhým otcom. Stal sa z neho dobrý priateľ, dobrý zamestnávateľ a dobrý človek, akého táto dobrá stará štvrť, toto mesto, tento okres a tento dobrý starý svet nepoznali. Niektorým ľuďom bol takýto zmenený nasmiech, ale na tých Scrooge nedbal. Nestaral sa o ich mienku. S duchmi sa už nedostal do styku, ale odvtedy žil striedmo. Kvapku alkoholu neoblízol a vždy sa o ňom rozprávalo, že veru, ak vie niekto oslaviť Vianoce, tak je to Scrooge. Kiež by to rozprávali aj o nás všetkých. A preto, ako povedal malý Tim, Božie požehnanie všetkým vo spolok. Ďakujeme, že ste nás počúvali a veríme, že vám tento príbeh, podobne ako nám, pomohol ozvláštniť advent. A že ste si z neho, hádam, aj čo to odniesli. Namakali sme sa, kým sme to celé dali dokopy. Pripravili, nahrali, nastrihali, zverejnili. Ale úprimne, ozaj sme radi, že to vyšlo. Ak aj vás tento príbeh potešil, budeme veľmi radi, ak nám tu necháte nejaký milý komentár. Takto na záver. Ďakujeme ešte raz. A kto vie, čo bude o rok.